Tí bystrejší si všimli, že som vymenila vrchnú časť, teda z turbana sa stala hneď v zápäti bonetka. Bonetka, rozumej, táto čiapka, v ktorej nechceš ísť úplne medzi ľudí, hej, v podstate mne to teraz nevadí, ja vám to potrebujem vysvetliť. Aké všetky výhody má táto pokrývka hlavy a je veľmi stabilná, pretože má tu takúto šnúrku. Aplikácia je veľmi jednoduchá, keď som ju zvládla ja. Zvládneš ju aj ty, ver mi. A prečo ju mám na hlave? Pretože mám nejaký styling vlasov, hej, že mám nejaké vlny alebo mám vyžehlené vlasy, teraz hypoteticky hovorím. A idem v tejto bonetke spať. Vlasy mi do rána nezelektrizujú, nepoštiepia sa, nepolámu sa, nepoškodia sa. Naopak, keď sa ráno zobudím, ten styling vyzerá presne tak, ako keď som išla spať.